1965 a rada by som vedela, v ktorý smer mám svoju energiu tento rok najviac sústrediť a niečo aj z minulého života, ešte som to v živote nepočula. Tak, jednoznačne vašu energiu musíte usmerňovať na vzťahy. Toto je akože číslo 1. Tiež ste vnútri veľmi dobrý človek, ktorý fakt, jak sa povie, aj o 12, keď vám zavolajú ľudia, tak si jednoducho vstanete a pôjdete fakt pomôcť. Je veľká škoda, že sa vám tu, hlavne, neviem prečo, ale tu sa mi ukazuje ako keby nejakí veľmi, veľmi blízki ľudia, ktorí vám za nejakú dobrotu skôr vrátili len nejaký hnev na vašu osobu, takže trošička sú tu také priťažené vlastne, poviem celkové nejaké zážitky vlastne z tohoto života, takže také troška pocity vlastne krivdy a toho, že tí ľudia mi nerozumejú, tak toto by ste vlastne mala v budúcnosti vyriešiť. Takže vaša hlavná farba v aure je zelená ako prvá, čiže to je vlastne milujem ľudí, alebo teda chcem zdieľať s druhými a chcem teda pochopiť akože medziľudské vzťahy. Dosť silno mi tu aj idú energie viery. Hej, avšak musím povedať, že síce tá viera tam akože svieti, ale ešte ste ju doslova do písmena nepochopila až, že ako to vlastne funguje, ako to vlastne akože je. Takže mali by ste sa dostať k tomu poznaniu, teda o čom to vlastne je, aby ste nemala pocit, že vás život ako keby zbičoval, alebo že ste bola, alebo tam vidím také nastavenie, ako keby, že dokedy mám silu, dovtedy ma tí ľudia využívajú a keď už vlastne silu nemám, tak jednoducho ma iba odhodia a som nepotrebná. Takto to v tých vašich myšlienkach v podstate túto hneď v tej aure vidím, že to máte nastavené. Takže toto je veľká škoda, lebo to je iba taký, jak sa hovorí po anglicky, misunderstanding, takže je to iba také mierne nepochopenie a takisto meditácie, regresie by som vám poradila, aby ste sa z týchto myšlienok, doslova mylných myšlienok dostala vlastne preč v budúcnosti a chvála Bohu mi to tu svieti a to tu mám o také, poviem asi 3 roky približne, sa vám tu môže dostaviť veľmi pekné obdobie, skutočne veľmi, veľmi pekné obdobie, kedy tu prichádzajú, poviem, nejaké pochopenie a hlavne, hovorím, strašné spojenie s duchovnom, hej, Boh, hej, ako keby, poviem, modlenie sa, alebo naozaj tá viera, tá krása budúcnosti bude veľmi, veľmi silná a vlastne aj vďaka viere sa dokážete odhmotniť od mnohých, poviem, medziľudských problémov. Takže to je len tak, čo tu vyťahujem z aury, tieto vaše informácie. Takže no, skús, čo tu tiež mi toto vyšlo, že vlastne pani to bere ako porážky v podstate a druhým sa rozdať. Tak, že naozaj ste vnútri veľmi, veľmi dobrý človek a teda opäť tu sa mi znova tieto informácie, ktoré som tu z vás stiahla, tak zase sa mi to tu ukazuje vlastne v týchto kartách, že vážne nebuďte nastavená tak, že že ten život je len o tom, aby z vás zobral maximum a jednoducho, jak sa povie, vás fyzicky úplne zničil a keď už nebudete vládať, tak budete odhodená. Ježiš, to je taká škoda, že takto vlastne akože ste vnútri nastavené, takže tiež by som vám určite odporúčila takisto regresie a už začať tzv. Prenatálnou regresiou, kedy potrebujete pochopiť tieto úplne, poviem, zbytočné a mylné modely správania, ktoré vlastne vy stiahla určite už niekde od svojich rodičov, ešte si to skontrolujem. Hej, mám to tu v podstate od rodičov, hlavne sa mi to tu ukazuje ako keby od matky, takže to je taká škoda, lebo vy ste naozaj dobrú liatko, veľmi dobrý človek a tiež nemusíte ísť takýmto utrpiteľským módom vlastne v budúcnosti, takže